Moje meno je Wendelín, všetci ma volajú Venda. Mám 38 rokov, 39. Som hlavný pizzamajster v pizzeria u Potkana. A prišiel som si do Mama ožeň ma nájsť ženu, možno aj dve. Tu chodím do kostola s maminkou každú nedeľu. Poďte, ukážem vám moje hviezdečko lásky. Toto je pre moju ženu aj druhú. A niečo o mne. Som závislý od porna a ešte som nemal ženu. Toto bude moja premiéra. Teraz si predstavíme Vendové nápadníčky. Ako prvá 35-ročná životom ostrieľaná Desiré. Tak niečo o mne, šlápala som ulice, striedala som Panovsku, Slovnaft, ale už som z toho von, chcem si nájsť muža. Ako ďalšia 22-ročná umelá Nikola. Prihlásila som sa sem kvôli followerom, hľadám muža, ktorý mi zaplatí ďalšie plastické operácie a mám jedno veľké tajomstvo. A to najlepšie nakoniec 42-ročná Marta. Robím na výčape, mám 5 detí, so 6 mužmi, ale hľadám si svoju spriaznenú dušu. Sleduj nás, ak sa chceš dozvedieť, či si Venda našiel svoju lásku.